Krásny dobrý deň, milí televízni diváci, sledujete televíziu Pezinok, reláciu Téma. Vítajte pri televíznych obrazovkách. No a ja v našom štúdiu vítam mojho prvého hostia, ktorým je Ivan Koska, organizátor projektu Hudba v Pezinku a tiež hudobník. Ahoj, Ivan. Ahoj. My sa tu nestretávame po prvý raz, no. Že? Už sme sa tu viackrát rozprávali o projekte, ktorý hlavne ty organizuješ. Má názov Hudba v Pezinku. Tento rok to bude už vlastne koľký cyklus, alebo koľký krát sa to bude? Už štvrtý, dá sa povedať, začali sme v roku 2016, to boli 3 koncerty. V 2017 sme mali 4 koncerty. Minulý rok už bolo 6 a tento rok ich bude opäť 6. Opäť 6. Takže musíme povedať, že nie je to nejaké podujatie, ktoré sa rok čo rok opakuje v tom istom termíne, že? Je to vždy podľa toho, ako hudobníci môžu... Aj tak, je to dané z časti tým a z časti je to dané tým, že naozaj v posledných rokoch už sa na Slovensku roztrhlo vece s festivalmi. Už pomaly každé mesto má nejaký hudobný festival. Nehovoriac o Bratislave, samozrejme od nás hneď za rohom, 20 kilometrov je tých festivalov veľmi veľa. A podľa mňa už je ich niekedy až príliš veľa v tom zmysle, že dochádza k takému prejedaniu akoby istými vecami kultúrou a preto som si naozaj myslel, že bolo by zaujímavejšie pre Pezinčanov a vôbec aj ako služba komunite, ako na vybudovanie istého zázemia poslucháčskeho a kultúrneho, dobre urobiť niečo pravidelné. Tak, aby tí ľudia naozaj mohli ísť tých každý mesiac, každé dva mesiace na nejaký koncert, namiesto toho, aby chodili do Bratislavy. Nechcel som to robiť festivalov, že v rámci jednoho víkendu, lebo potom máte naozaj 4 koncerty nasekané v rámci pár dní a ja som sám hudobník a milovník hudby, ale samému sa nechce chodiť 4 koncerty, 4 dní za sebou na koncerty, takže sme to skoncipovali takto v priebehu celého roka. Ako vnímaš tú atmosféru v Pezinku, ako to vnímajú Pezinčania? Ty ako z pohľadu organizátora, je ten záujem, zvykli si už ľudia, chodívajú pravidelne, tá návštevnosť je že v pohode, dobrá, vysoká, stupňuje sa, ako je to? Tak ja naozaj môžem hovoriť o tom len v superlatívoch, pretože dá sa povedať od prvého koncertu, a teda ako som hovoril, boli už 13 doteraz, priemerná návštevosť bola cez 150 poslucháčov na každé jedno koncerte. Vrátane koncertov, kde boli naozaj nejaké konflikty termínové, už bolo to počas iných väčších mestských podujatí, prípadne v lete, keď bolo naozaj veľmi zlé počasie, letná búrka. Stále sa tých 150 ľudí nazbieralo na tých najlepšie navštevovaných koncertoch, keď sme tu mali hviezdy ako Dalibora Karvaja napríklad, tak sme mali až cez 250 ľudí. Tak to je úplne úžasné, pretože napríklad máte koncertné sezóny niekde, povedzme, v Nitre, vo väčších mestách, alebo na východnom Slovensku v týchto teda väčších mestách. A tá návštevnosť ani zďaleka nie je taká. Bežná návštevnosť býva 50, 60, do 100 návštevníkov, takže Pezinok je v tomto úplne úžasné. Pezinské publikum je hladné po kvalite, po kvalitnom umení, po hudbe. A tým pádom sa vlastne aj vyvracia taká tá domnienka, ktorá tu bola predtým, ktorá spočívala v tom, že v Pezinku vlastne koncerty netreba, pretože tu máme Bratislavu a Viedeň hneď za rohom. Čo je síce pravda, môžete byť vo Filharmónii dnes večer ešte, alebo prípadne vo Viedenskej opere, keby ste veľmi chceli, ale naozaj ľudia ocenia to, že to majú doma, že naozaj sa môžu prejsť do toho mesta, ísť na krásny koncert a potom sa hneď vrátiť domov. Tak toto je podľa mňa taký nezanedbateľný faktor. No a jednoznačne to publikum kultivované tu je, lebo ako vidíme aj na Zúške, Zúška má obrovský záujem vôbec, tak v Pezinku máme dosť veľa aj mladých rodín s deťmi a ja vidím obrovský potenciál naozaj rastový, čo sa týka publika všetkých vekových kategórií. A je to asi aj o tom, že ten Pezinok vychoval tých hudobníkov, ktorí teraz reprezentujú Pezinok nielen na Slovensku, ale aj vo svete. Veď ty sám si toho dôkazom, musíme povedať, a vrátil si sa teda do Pezinka. Áno, áno. A takých ľudí je viac? Je, jednoznačne. Že? Ja sám som prekvapený, že sa dozviem, koľko profesionálnych hudobníkov žije v Pezinku, či sú to nejakí hráči z filharmónie, z divadla, solisti. Naozaj v Pezinku je kopa vynikajúcich profesionálnych hudobníkov. A samozrejme, teraz podľa vlastného môžem povedať, konkrétne v môjom prípade, teda jednoznačne za toto vďačím, z časti aj z Úške, ale tak nie až natoľko, pretože ja som aj vyrastal v inom meste, teda nie som na 100% Pezinčan, ale najmä pezinskému zboru Aduna Korda. Áno. To je zbor, v ktorom som vyrastal ja a mnoho ďalších teraz už etablovaných hudobníkov, len spomeňme, asi väčšina Pezinčanov pozná Evičku Šuškovú, ktorá je jedna z špičkových slovenských umelkyň vokálnych, Matúš Trávniček, Judit Kandelová, naozaj, a to sú všetko ľudia, ktorí istým spôsobom boli stimulovaní a teda vyrastli v tomto zbore Aduna Korda. Tak toto je úplne úžasná vec a toto chcem vlastne zdôrazniť, že toto je veľmi dôležité, preto je dôležitá taká tá symbióza tej Zúšky, toho zboru a tohto pravidelného koncertného života vlastne, aby tá hudobná komunita žila, aby to stále malo nejaký potenciál, že ľudia sa majú na čo tešiť stále do budúcnosti a
má to zmysel aj pre tie deti, že to nie je len, že chodia do tej školy a nakoniec to tým končí, ale naozaj, že sú tie koncerty a je to niečo živé. Áno, a majú aj nejaký ten vzor a vidia, že jednoducho tam to môžu dotiahnuť. A majú to doma. Áno, vlastne, a majú to doma. Dobre, k tomuto sa môžeme potom aj vrátiť, ale poďme teda k tomu programu, čo nás čaká teraz najbližšie, lebo máme už pomaly máj a musíme povedať, že teda ešte zatiaľ nebol tento rok žiaden koncert v rámci projektu Hudba v Pezinku. Tak kedy bude a kto vlastne príde do Pezinka? Tak teraz, ono, aby som sa vrátil k tomu, teda, že prečo je to takto neskôr tento rok. Pôvodne teda môj úmysel bol už to začať niekedy skôr na jar, ale trošku sa nám skomplikovali veci. Ako teda Pezinčania si už vedia, farský kostol, v ktorom sa doteraz koncerty uskutočňovali, teda je už v prevádzke, bol už vysvetlený minulý rok v decembri, tak je to nádherný kostol samozrejme, ale bohužiaľ z tohto dôvodu už v ňom koncerty uskutočovať nemôžeme. Tak na teraz hľadali sme rôzne riešenia, na tento rok to bude teda v kultúrnom dome. Som presvedčený, že krásna hudba pritiahne ľudia napriek tomu, že to už nebude v tom kostole, ktorý mal naozaj špecifickú atmosféru, ale tak tým pádom sme museli začať neskôr, lebo teda mnoho vecí bolo nejasných, termínových. Takže prvý koncert bude už o necelé 3 týždne, konkrétne 18. mája v sobotu o 8. hodine večer ve strednej sále Domu kultúry Pezinského. A čo sa týka programu, tak vystúpi Mojzesovo kvarteto, ktoré už Pezinčania takisto dobre poznajú, ktoré už v Pezinku hralo niekoľkokrát a do istej miery si dovolím povedať, že sa aj udomácnilo vďaka môjmu projektu Hudba v Pezinku, pretože oni sami sa vlastne pýtajú, kedy môžeme prísť znova hrať do toho Pezinka. Tak na to sa veľmi teším, pretože je to naše špičkové teleso, najstaršie v podstate profesionálne teleso na Slovensku, však oslavili 40-ku pred pár rokmi. A veľmi sa teším na to, že prídu znova a budú hrať od Johana Nepomuka Humela, Slačikové kvarteto. A Johan Nepomuk Humel je skladateľ, bratislavský rodák, ktorý sa stal dosť slávnym, spolupracoval s Beethovenom a tak ďalej. A v podstate nie je až tak hraný a zaslúži si, aby sa hral, pretože teda je bratislavský rodák a je so slovenskými koreňmi. Takže zaznie Slačikové kvarteto od Humela a potom si zahrám a ja teda spolu s Mojzesovým kvartetom nádherné klavírne kvinteto A-dur od Antonína Dvořáka, tak to by som zaradil k takým najväčším hitom ako 19. storočia hudby romantizmu. Na to sa veľmi teším a určite to bude krásny zážitok aj pre poslucháčov. Takže to máme 18. mája, 18. mája večer o 20. Večer o 20. Budú tu dve skladby, Humel a Dvořák. A potom, takže to máme máj a viem, že už máš naplánovaný aj jún. Áno, ako som spomínal, koncertov je 6. Druhý koncert bude vlastne takto na začiatku leta hneď, bude 29. júna, takisto v sobotu, takisto o 8. hodine večer v Dome kultúry. A bude to znova súbor ľudí, ktorých už Pezinčania takisto poznajú, lebo bude to náš popredný, ak nie najlepší slovenský violončelista Jozef Lupták, ktorého Pezinčania poznajú možno aj ako organizátora konvergencií známeho bratislavského festivalu, a takisto Milan Paľa, fenomenálny mladý slovenský huslista, ktorý už nahral desiatky CD-čiek a ktorý tu v Pezinku takisto aj s Jožkom Luptákom hral už pred 2 rokmi. Tak to bude znova komorný koncert. Musím povedať, že tieto koncerty sú asi určené skôr pre tých dospelých alebo jednoducho deti, ktoré sú už možno že staršie, že tie maličké detičky, možno to nie je až tak pre nich. Určite vydržia, ale... Vydržia. Viem, že... Áno, áno. Ale... Ja mám tiež dieťa ročné, ktoré tak, áno. Aj 10-ročný chodívame pravidelne na koncerty a teda oni vydržia. Ale tým chcem teda povedať, že ty ako organizátor alebo aj spolu s občianskym združením, ktorým organizujete toto podujatie, ste sa rozhodli tento rok, že sa zameriate špeciálne na deti. Áno. Tak. Na základe aj teda úspechu projektu Hudba v Pezinku, pretože rodičia sa nás viackrát pýtali, kedy urobíte niečo pre deti, lebo naozaj v Pezinku je veľmi veľa detí, však to vidíme na ulici a všade, obzvlášť teraz v lete. Začali sme uvažovať nad ďalším paralelným cyklom, ktorý istým spôsobom by bol viac určený pre deti, pretože ako hovoríš, tie koncerty predsa len nie sú celkom hodné pre drobisk. Tak sme navrhli sme cyklus 4 koncertov, konkrétne pre deti, ktorý sa bude volať Čarovná hudba. A prvý z koncertov bude v júni, teraz akurát doľaďujeme termín a ďalšie zvyšné 3 budú na jeseň a budú to interaktívne koncerty, teda nebudú to klasické výchovné koncerty, kde teda niekto hrá a rozpráva o tých skladbách, ale budú to koncerty, kde sa deti môžu aj zapojiť, kde si môžu sami vyskúšať, či už nejaké hudobné nástroje alebo spolutvoriť nejakú hudbu. No a budú to koncerty, ktoré budú viesť, dá sa povedať, najlepší slovenskí odborníci, čo sa týka tejto problematiky. Napríklad Evička Šušková, ktorú som už teda spomínal v
inej súvislosti, tak ona je takisto vynikajúca hudobná pedagogička. Ona bude mať projekt Človekofón, to je projekt, kde sa deti môžu vlastne, kde môžu použiť svoje telo ako hudobný nástroj. Je to veľmi zaujímavé, veľmi zábavné. Potom budeme mať riekanky s Borisom Lenkom, jedna druhé riekla, detské riekanky, vynikajúci slovenský akordeonista Boris Lenko. Potom budeme mať koncert, ktorý sa bude tiež volať Čarovná hudba. Ten bude s Tomášom Borošom, to je tiež popredný slovenský pedagóg, skladateľ a organizátor podobných podujatí. No a jeden koncert bude taký celkom zaujímavý. To bude vlastne paralelne s jedným z koncertov Hudba v Pezinku, ktorý bude pre dospelých. Tam zaznie slávna tzv. Zoologická fantázia pre dva klavíry a orchester od Kamila Sensansa, tzv. Karneval zvierat. Mám presvedčený, že väčšina poslucháčov pozná slávnu labuť pre violončelo a klavír, tak to je súčasťou tohto diela. Tak toto dielo zaznie na jednom koncerte pre dospelých po pri iných skladbách a na druhý deň, to bude v oktobri, a na druhý deň potom ho urobíme vlastne vo forme pre deti aj s výkladom, s rozprávaním, a toto bude robiť Martin Vanek, ktorý je vlastne poriadateľom a moderátorom takýchto programov Slovenskej filharmónie. Takže budú tu všetko na slovo za tí odborníci v tejto problematike. Tak to bude projekt Čarovná hudba tento rok. Takže nebude to také typické, ako sme zvyknutí, že keď sa povie, že koncert pre deti a la spievankovo fíha, tralala a podobne, takže jednoducho toto bude úplne niečo iné. Myslím si, že to bude niečo iné. Áno, ale určite aj ten dospelý, ako tí rodičia, že je sa nebudú nudiť. Je to aj pre rodičia, samozrejme. Áno, je to, že tam. A asi aj tá detská škála, jednoducho tá veková, je asi od toho najmenšieho. Úplne od tých najmenších, v podstate dá sa povedať aj po tínedžerov, si tam nájdú určite svoje. Áno. Ale niektoré si sú naozaj také interaktívne pre najmenšie deti, tam vôbec nejde o nejaké vysvetľovanie. Jasné. Naozaj ide, aby sa deti zabavili a objavili vlastne niečo nové, čo sa týka hudby. Ivan, my sme rozprávali v úvode, že tie posledné tri ročníky, alebo tie roky, lebo nemôžeme povedať, že to je jednoducho ročník, ale tie cykly posledných troch rokoch sa uskutočňovali vo Farskom kostole. Teraz to budeme mať prvýkrát v Dome kultúry, alebo teda v Pezinskom kultúrnom centre. A čo teda do budúcnosti? Bude to bývať v tom Pezinskom kultúrnom centre, alebo ako to máš v hlave? Že? No, tak aké sú plány? Začal som trošku, by som povedal, bezradný, lebo teda som veľmi rád, samozrejme, že nás Pezinské kultúrne centrum prichýlilo, ale tá externá sala bohužiaľ nie je akusticky celkom vyhovujúca na klasickú hudbu. Na iné typy akcií v poriadku, ale tak budeme to musieť nejako vyriešiť. No, čo sa týka budúcnosti, sa opravdu ešte neviem. Niektoré z týchto koncertov by som určite rád s nimi pokračoval v kostoloch. Napríklad budeme mať ešte tento rok ako záverečný koncert projektu Hudba v Pezinku. Bude Solamente Naturali, a to bude ten vianočný koncert Pastorella. A takisto s Pezinčanmi, a s Evičkou Šuškou a s Matušom Trávničkom a ďalšími, ktorí ste mohli vidieť možno poslucháči v televízii minulý rok pred Vianocami. Tuším, to bolo zo Sniny, to bolo pre nás. Áno. Nádherný koncert so staršou slovenskou vianočnou hudbou z 18. 19. storočia. Tak napríklad to je samozrejme koncert, ktorý sa viac hodí do kostola, keďže ide o tú barokovú vianočnú hudbu. Určite do budúcnosti uvažujem aj o kostoloch. Zatiaľ, dá sa povedať, sondujeme, aká je situácia, kde by sa dalo. Naozaj tá akustika je veľmi, veľmi dôležitá. No a ja sa tak nádejam s malou dušičkou, že jedného dňa by sa teda, vidíme, ako sa krásne rekonštruuje zámok v Pezinku, tak ja sa nádejam, že jedného dňa by sa tam hudba mohla vrátiť, tak ako tam bola po dlhé roky v minulosti. Čak teda, ako vieme, bolo tam to opusacké štúdium, tak dúfam, že ma kompetentní vypočujú a bude to niekedy v budúcnosti možné. December, to sme teda spomenuli, áno, ale medzi tým ešte budú tri, máme vieme. Ešte, tak, máme ešte medzi tým tri koncerty, tak aby teda pre úplnosť spomenieme, bude mať klavírny recitál pán profesor Daniel Buranovský, profesor z VŠMU, fenomenálny klavirista, ktorý dlhodobo hráva s Daliborom Karvajom, už tu bol v Pezinku minulý rok, tak to bude solový recitál v septembri, ešte to stále nie je presne určené. Ďalej tu bude Joško Horvát, to je primárius Mojzesov kvarteta a zároveň koncertný majster Slovenskej filharmónie, ktorý bude mať solový, huslový recitál tiež na jeseň v októbri. A potom bude táto teda zoologická fantázia, ten tzv. Karneval zvierat, to bude v októbri, alebo teda v októbri alebo v novembri, to ešte uvidíme. A tam bude účinkovať Muchovo kvarteto, ktoré tu už takisto v Pezinku bolo, Jordana Palovičová, tiež ďalšia vynikajúca klaviristka, ja sa tam zahrám tiež a ešte niekoľko ďalších hudobníkov. Takže poslucháči sa majú naozaj na čo tešiť, myslím si. Ivan, dobre si ja spamätám, že ty si žil v zahraničí. Áno.
Áno, áno, áno. Si tak matne teraz spomínam, že sme sa o tom rozprávali. Ako dlho vlastne už si tu na Pezinku, alebo teda na Slovensku? Vrátil som sa definitívne po 19 rokoch, takmer minulý rok v máji, takže teraz to bude práve rok, čo teda som opäť na 100% Pezinčan, dá sa povedať. Takže mohol by si nám aj tak vlastne zhodnotiť, aké to je, lebo keď sme naposledy sa rozprávali, tak si tu boli iba pár mesiacov, a teraz už je to vlastne rok. Predtým si organizoval tieto koncerty alebo tieto cykly, môžeme povedať, že zo zahraničia, alebo za hranicami, že? Ale teraz si to skúšaš jednoducho, že si doma, popri tom teda asi máš nejaké iné angažmá alebo teda nejakú inú prácu. Mám pravda, že mám aktivít mám vyššie hlavy, dá sa povedať. Takže nenudíš sa na Slovensku? Nie, vôbec nie, práve naopak. Ja som trochu sa tak bál, viete, neviem, prečo sú ľudia takí skeptickí ako voči Slovensku. Vždycky, keď som hovoril, že chcem sa vrátiť, to ľudia hovorili, no Slovensko, čo sa budeš vrácať? Ja hovorím, prosím vás, ľudia, však to je úžasná krajina, Pezinok je nádherné mesto, čo hovoríte. No a dokonca teda je to tak, že tej práce mám aj viac, ako by som možno chcel. Takže budem z toho musieť niečo okresať, veľa učím. Hrania je tiež, chvála Bohu, zatiaľ dosť. A musím povedať, toto organizovanie naozaj zabera veľmi, veľmi veľa času. Obzvlášť, dneska asi v každej branži máte tej byrokracie vyššie hlavy, tak toto je úplne katastrofa, to vám poviem. Naozaj, takže radšej hráš? Radšej hrám určite. Ako sedieť pri počítači, samozrejme telefonovať a písať maily a písať projekty, to je úplne šialené. Takže to by bolo najlepšie, keby bol nejaký taký projektový manažer tvoj alebo nejaký určite, producent. Určite, no tak to je alebo sen, samozrejme. No. Ale zase ho zaplatiť. Tak presne tak. No. No. Takto to máš zase, ušetriš aj náklady a všetko, no, lebo však ty si v úvodzovkách chlapec pre všetko, tak, čo sa týka tej svojej práce. Viete, čo to je, jasné, že to je úplne to je všetko, no, doslova pre všetko, hej. Takže jednoducho odporúčaš aj tým zahraničným, alebo teda slovenským umelcom, ktorí žijú v zahraničí, ano, jednoducho vrátiť sa na Slovensko, že ako tej práce tu je dosť? Je práce dosť, samozrejme. Určite pre ľudí, teda, ktorí sú aktívni a majú nejaké nápady a myšlienky, tak určite nie je nápad, nie je núdza vôbec ani o priestor, ani o energiu, lebo ľudí je dosť, ktorí majú energiu robiť veci. Iba to treba nejak rozbehnúť a dať dokopy. Áno, áno, takže realizuješ sa. Áno, no tak. Dobre, Ivan. Ďakujem veľmi pekne, že si prijal pozvanie k nám do štúdia. Iba na záver povedzme teda najbližšie kedy a kde. Takže ešte raz 18. mája, to je sobota, o 8. večer 20:00 v Estradnej sále Domu kultúry v Pezinku, Mojzesovo kvarteto a teda moja maličkosť. Áno, klavirista Ivan Koska, ktorý bol aj dnešný hosť našej relácie, organizátor, hudobník, organizátor projektu Hudba v Pezinku. Ďakujeme pekne, že si našiel čas. Ďakujem.